Domáce zvieratá sú naši miláčikovia a zaslúžia si poriadnu starostlivosť. Jedným z hlavných ukazovateľov toho, ako sa majiteľ o psíka alebo mačku stará, je zdravá a kvalitná srsť. Superzoo vám poradia, ako sa k nej dopracovať. Dôležité je pravidelné vyčesávanie. Čo sa týka psíkov, potom je dôležité vybrať správny hrebeň, poprípade hrablo, s ktorým dokážeme naozaj to srsť dobre vyčesať. A ďalej je to samozrejme kúpanie. Časté kúpanie môže podráždiť kožu zvierat. Platí, že menej je niekedy viac. Pozor by ste si mali dať aj pri voľbe šampónu. Nikdy nepoužívajte šampón pre ľudí na umývanie vašich zvierat. Tie majú oveľa citlivejšiu kožu. Šampón by ste mali vybrať podľa typu srsti a veku jedinca. Ak má pes alebo mačka problém s kvalitou srsti, často je spätý práve s kožou. Môže ísť dokonca o zdravotný problém. S takýmto podozrením by ste mali vyhľadať veterinára. Bez ohľadu na to, aký má psík alebo mačka typ srsti, jedným zo základných predpokladov pre ich zdravie je kvalitná strava. Tá by mala obsahovať dostatočné množstvo omega-3 a omega-6 nenasýtených mastných kyselín. Ich vysoký obsah nájdete v rybách. Doprajte domácemu miláčikovi granuly, konzervy či maškrty s obsahom rybacieho mesa a prispejte tým k zdraviu jeho kože a srsti. Ak chcete u psíka alebo u mačky dosiahnuť výstavnú kvalitu srsti, mali by ste do potravy pridávať výživové doplnky. Vhodný je napríklad lososový a kokosový olej a ďalšie prípravky. K obľúbeným patrí Laveta Super. V jarných a jesenných mesiacoch si domáci miláčikovia srst pravidelne vymieňajú. Počas tejto sezóny by ste mali psíka vyčesávať častejšie. Psíka zbavíme odumretej starej srsti, ktorá je pre ňu veľmi nepríjemná, a ďalej mu prekrojíme kožu. A v nemalej miere je dôležité myslieť na to, že je to čas, ktorý trávime spolu, čiže samotné vyčesávanie alebo česanie psíka dokáže nám aj utužiť ten samotný vzťah s majiteľom. Ak potrebujete viac informácií alebo chcete pomôcť s výberom vhodných prípravkov či jedál pre svoje zvieratá, navštívte Superzoo na Trstinskej ceste v nákupnom centre City Park.